Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Skúsim to takto. Ktorý štát sa nachádza na severozápade Afriky? Severozápade. To by mal byť štát menom Maroko. Dobre. Ilegálna technika k získavaniu citlivých údajov sa nazýva phishing. Na čo slúži aute karburátor? Dávkuje a rozprašuje benzín. Ako sa volá animovaný film s piesňami Beatles? Žltá ponorka. Pribudla nám dobrá nápoveda. Z čoho sa skladá pôvodne maďarské lečo? Cibula a bravčové, ostrá zmes paprik, cibule a rajčín. Využiť nápovedu. Paprika, cibule, rajčín. Zaujímavé, že žiadne meso tam nie je. Ktorá automobilka vynašla techniku Skyactiv? To neviem. Ktoré číslo chýba? 6. 4, 6, 8. 6 a 8 je 14. Alebo keď to vynásobím, 48, 48. Toto je 84. Toto 84 nebude. Som myslel, že to bude násobenie do kríža. Čo to bude? Dáme si to veľké čísla. 42, 38. Osemkrát 6, 48. To nejako nesúvisí s tým. Tie farby pravdepodobne budú hrať nejakú úlohu. Len akú. Skúšime sčítať cifry. 3 a 4 je 7 a 7 je 14. A 4, 18, 3, 10, 3 krát 4 je 12, 4 krát 7, to nevychádza, 8 krát 6, 48, to posledná cifra tam vychádza, 4 krát 7, to nevychádza ani cifra. Čo to môže byť? Začneme tými najmenšími číslami, takže takto ten súčin platí iba v tomto kruhu. Čo iné sa dá ešte urobiť? Čo môžem urobiť s tými číslami? Môžem ich sčítať 8 a 6, 14. Tu vychádza 16, tu 14 nejako nedostanem. Čo iné? 12 plus 8 je 20, 6 plus 4 je 10. Tam je to dvojnásobok. 46, 48 nepasuje. Takto pod sebou 12, 18. Keď sú to 4 časti, nejako to vydeliť 4, aby vyjde nejaké normálne číslo. 12 plus 4. 6 je 18, plus 8 je 26, 30. Netuším, čo tu môže byť.
No čo? Vymeniť to nechcem, som zvedavý na správnu odpoveď. Každé číslo je tam iné. 14 tam dám. 13 mala byť. 13. Prečo? Netuším. Pokračujeme ďalej. Kto bol nepriateľom Peržanov v tzv. Perských vojnách? Gréci. Ešte 3 životy. Kolisko je na smere hodinových ručičiek. Koľko proti smeru? Proti smeru 2, 1, 2, 3, 4. 4 som dopočítal. Kde žije vtáky v Austrálii, myslím? Nie. Na Novom Zélande. No, keby som si bol ten Nový Zéland všimol, tak by som ho bol dal. Kde sa konalo majstrovstvo Európy vo futbale v roku 2016? Dáme Taliansko alebo Francúzsko? Dáme Francúzsko. Madagaskar leží blízko ktorého kontinentu? Afrika. Hit Moskva naspieval Jiří Korn. Čo patrí k hardwareu počítača? Jedine monitor. Máme nápovedu. Labradorské more. Samozrejme, že to bolo niekde medzi Kanadou a Grónskom. Tam má to láka. Máme jednu zásuvku. Koľko telefónov nabijeme? Tu je diera. Tento je v poriadku. Aj tento je v poriadku. Tento tiež v poriadku. Tu není kábel, takže je to 3. 3, 6, 10. A jedno stratíme, pretože budeme musieť nabiť to navzájom. Takže 3, 6, 10, minus 1 je 9. Životy. Podľa Kopernika nie je pomenovaný. Prvok Koperniku stúšim využiť nápovedu. V ktorom indickom meste leží slávny Taj Mahal? Agra. Hlavné mesto Španielska je Madrid. Čo znamená aquazorbing? Gulanie sa špeciálnej guli. Chôdza po vode. Pokračovať. Ako môžeme inak vyjadriť slovo akumulovať? Hromadiť. V akom oceáne sa nachádza Kantaberské more? Kantaberské. To sa mi zdá, že niekde pri Austrálii. Tak by som dal tichý. Nie. Kantaberské je v Atlantickom. Dva životy. Kantaberské more. Atlantické. Na počiatku svojej kariéry spievala Iva Bartošová so spevákom Sepeši. Kedy bola vydaná Zlatá bola sicilská. Taký zvláštny dátum. Možno, že je tento. 1212. Dva životy. Ktoré číslo chýba? No. 2x3 je 6. To by šlo. 2x3 je 6. A potom už nejde nič ďalšie. 6x9. Dvojka, dvojka. Nepasuje to ani oproti. Skúsime, keď je to
koľko cípa, ale som vlastne 5 cípa. 9, 10, 15, 17, 20. 20 vo vnútri. 13, 15, 16. 16 plus 4 je 20. Skúsime to tým spôsobom. Vyzerá to, že som ten princíp odhalil. To sa stáva malokedy. Koľko mal Karol IV. Manželiek? 4. A ešte jedna. Aké je motto EU? Zjednotený rozmanitosti. Ideme roztačať. Som chcel urobiť, ale ešte tam nie som. Krstné meno doktora Blažela. Arnošt Blažej. Koľko percent telesnej hmotnosti tvorí krv? Využím nápovedu. To som si moc nepomohol. Ktoré číslo chýba? 2,16. Keď dáme, že 3, 1, 2 na štvrtú je 16. 4. 3 na 4, 81, 4 na 1, 5 na 2 je 25, takže tam potrebujem dvojku. Ďalší problém vyriešený. Ktorá z populárnych českých kapiel naspiela Xiza, Stobie, Spát, Lucie. Ešte jedna. Ktorý národ vymyslel strelný prach Číňania? Teraz, koľko toto bude? To je ťažké. Koľko je na obrázku kvetín? To by som vymenil, keby som mohol, ale nemôžem. Takže ideme. Začnem od tejto maličkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jak to? Ideme to podľa farieb. Tak to asi bude lepšie. Tak na svoj počítam tieto červené. 1, 2, 3, 4. Tie sú 4. To si zapíšem. Teraz idem na túto farbu. 1, 2, 3, 4, 5. 4 plus 5 je 9. Takže mal som červené, ružové. Ideme na fialové. 1, 2, 3, 4. Dokopy 13. Teraz také bledozelené ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 13 plus 7 je 20. Ideme na modré. 1, 2, 3, 4. 24 zatiaľ mám. Ešte mi chýba táto, to je 25. A teraz ktorú farbu červenú som počítal? Túto, alebo túto. Asi tieto 25. A teraz taká tmavšia červená. Alebo 25 plus 4 je 29. 29. A to, čo som ešte nepočítal, že tu 30. 31. 32. 32. Na jednu som možno zabudol. Dávam 32. Dobre. Ktoré číslo chýba? 48. Dvanásť krát 4 je 48. 3 krát 8 24. 6 krát 4 24. 6 krát 8 48. A tá štvorka by to mala byť. Dobre. Takže video sa nám trochu predlží. Ale žiadna nápoveda. Od akého veku môže byť občan Slovenskej republiky zvolený za prezidenta? 40 je asi príliš veľa. A dáme 40. Je to naozaj tak. Dobre, máme už aj nápovedu. Toto sa musím snažiť urobiť. Doplňte chýbajúce číslo. Dvojka spoločná. Čo bude vo vnútri?
ako dostanem z 5, 3, 2, 16. 5 na 3 je 15, plus 1 je 16, 7 je 21, minus 1. To nejako nepasuje. Môžeme ešte nápovedu využiť, to aj na konci využijem. Chcem ten dvojnásobok. Dvojka. Vlastne ako dostať z týchto troch čísla 16, aspoň takto vyzerá. Päť plus 3 je 8, krát 2 je 16. 8 plus 7 je 15, krát 2 je 30. Mám to. 4 plus 9 je 13, krát 2 je 26. Dobre. Rožberg nájdeme, myslím, že v južných Čechách. A posledné, ktorý obrázok chýba. Tak bude tam rieka. Tá rieka bude na vrchu. A bude tam niečo aj z kopca. Taká tenká rieka by som dal. No tento maláka. Je tam aj to. Trojka by to mohlo byť. No mohla by to byť aj peťka. Trojka alebo peťka. Je tam rieka. Je tam niečo z kopca. Aj keď celkom malé. Trojka, peťka, šeska. Tá sa mi zdá byť príliš tučná. A zas táto. Trojka alebo peťka. Využijem na povedu. Štvorka nie, takže trojka. Dobre. 30 úloh, tak to je super. Dvakrát toľko bodov. Toto som chcel mať. To nás Lenny spievačom naspievala pesničku Paparazzi Lady Gaga. Druhá odmocnina do 16 je 4. A hlavným mestom Mongolska je Ulaanbaatar. Roztáčame rondogov. Šanca získať nápovedu, ktorý obrazec je rovnaký. Momentálne nemám žiadnu. Tak začneme, že 3-3 musia byť tieto. Takže jednotka nám padá, lebo to sú 4. Aj toto padá. Takže jednotka, dvojka to nebudú. Ani trojka, tam sú tie 4. 1, 2, 3 sú fuč. Zostáva 4, 5, 6. Teraz tento vrchný, koľko tam má výbežkov? 6. Toto má nejako príliš, alebo je to tak? To sa mi to zdá príliš malinké. Mašlička, dobre, 6 vypadá, lebo plná mašlička. Zostáva 4, 5. 4, 5, 4 tu je. Toto sa celkom podobá. Aj táto druhá strana. Tak čím sa to líši? Týmto spodkom. Takže máme dve veľké. To by bolo toto. Potom je taká menšia. Potom je taká väčšia. To sa mi to... 3, 5. Ktorý tvar tomu zodpovedá lepšie? Toto sa mi to zdali nejaké také... Dám 5-ku. Dobre. Najväčší štát sveta je Rusko. Ktorý obrazok je rovnaký. Tak ide to aj z druhej strany, takže
jednotka šeska vypadá, zostávajú tieto spodné, chvost pozrieme, štvorka vypadá, zostáva 2, 3, 5, rožky nemá táto, zostáva 2, 5, 2, 5 a teraz čo ucho má, tu chyba jedno ucho, tak dvojka. Máme nápovedu. A kde sme? Bronzovej a veľmi ďaleko od striebornej. V tom storočí existovala samovaríša. Keď dáme ešte nejako 600, tak by to mohlo byť 7. Dobre. Doplňte číslo. Tu asi by bolo treba vedieť poradové číslo v ABCD. Mr, I, P, P, T. Tak skúsime to dať takto a dáme si anglická abeceda a dáme z Wikipédie, tam to ukazuje poradové číslo, takže potrebujeme vedieť Mr, M je 13. No je 13 a potrebujeme aj R. R je 18. 13, 18. 13 bolo M. R je 18. Že by toto pasovalo rovnaké. To nebude, lebo P bude určite niečo iné. Tak ideme pozrieť P. Takže 13, 18. Pozrieme, koľká to písmeno je P. 16. Takže P je 16. A potrebujeme ešte T. To je 20. To je 20. Takže tu 16 a tu 20. Pozrieme si ešte I. To je posledné, čo potrebujeme. I je 9. Môžeme to zväčšiť. Takže I je 9. písmeno. Tak aký tu nájdeme vzťah? Ideme na to. Takže M je 13, 18. 13, 18, rovnaké to nebude, lebo P je 16 a tu je, to je 20, 16, 20. 16, 20. 7, 3. 16, 20, aký tam je vzťah? Keď od tohto odčítame 16, dostaneme 4, 7 minus 4 je 3. Keď od R-ka odčítame M-ko, to je 5. Mohlo by to tak byť. Od P odčítame I, P je 16, I je 9. 16 minus 9 je 7. 7. Takže o 7 väčšie je 18. 18, 11. Tak by to mohlo byť. Podarilo sa mi to odhaliť. Ktorá farba nie je prítomná na olympijských kruhoch? Že by fialová. V ktorej krajine leží mesto Nice vo Francúzsku? Kto vynašiel kontaktné šošovky Wichterle? Stále mám 5 životov. Na ktorom Pražskom ostrove sa jazdili závody na plochej dráhe? Dal by som na Štvanici, ale vyhodím to. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? O 5, o 10, o 15, o 20, o 25. 57 plus 25. 57 plus 20, 77 plus 5, 82. Môžem získať napovedu. Ktoré z origami nebolo poskladané podľa danej predlohy. No a začneme od ktorého. Trojuholník žltý je všade takýto.
Takže by to mohlo byť zelený trojuholník je všade. Červený trojuholník. Takže trojka nebola, chýba tam červený trojuholník. Dobre, to som ani nečakal, že to urobím. Máme nápovedu. 50 na 50. Ktoré číslo chýba tu? 8, 4, 2, 3 a 7. 8 plus 2 je 9. 4 plus 3 je 7. To by pasalo, len už nepasí 9 plus 5, 14. Tak treba niečo iné. 8 plus 4 je 12, plus 2 je 14, plus 3 je 17. Že by posledná cifra 17, 22, 28 nepasuje. Posledná cifra to nie je. 8 plus 2 je 10. 4, 8 krát 2 je 16. 16, 7, to nevychádza nič. No, keď dáme tie súčty, aké sú? 8 a 4 je 12, plus 2 je 14, 12, 14, 17. Prvý má súčet 17 a zo sedmičkou 24. Ešte raz 12. 14, 24, tu máme 17, 22, 28, 34. 24, 34. Toto 13 plus 4 je 17, plus 9 je 26. Tak to tak jednoduché nebude. A tu by sme potom mohli čakať možno, že o 10 viac je 36. 3, 10, 16 a to ani také číslo nevyrobím. Tak niečo iné. Hm. 3 plus 2 je 5, 8 plus 4 je 12, 12 minus 5 je 7, 17 minus 11 je 6, 13 minus 4 je 9, 13 minus 3 je 10. Druhá odmocnina zo 64 je 8, pretože 8 na druhu je 64. Prvý diel Harry Potter a kameň mudrcov. Stále bronzová úroveň. Ako sme ďaleko? Ešte stále veľmi, veľmi ďaleko. Ako sa volá postava Horala, do ktorého sa zamiluje princezna Anna? To vôbec netuším, dám nápovedu. Olaf. Nie. Kristof. Dobre, stratil som život, ale stratím k tomu ešte aj rondóny, ale teraz môžem tie životy získať späť, teda presnejší život. Ktorý z oceánskych prúdov má vplyv na európske podnebie? Golfsky. Ktoré číslo bude namiesto otáznika? 7, 7, 6. 7 krát 6 je 42. 2 krát 3 je 6, 42 deleno 6 je 7. 9 krát 3 je 27, deleno 3 je 9, 40 deleno 10 je 4. Ktorý šport hral Tiger Woods? Golf. Dobre, život mám späť. Takže mohlo by to byť dlhé video. Raz som došiel až úplne do konca, ale nebolo to myslím, že úplne od začiatku. Dnes hrám od začiatku. Ako vysoká je približne Eiffelová väža? 300 metrov asi už priveľa. A dám 300. Dobre. Ktorú z uvedených farieb nenájdeme na vlajke Maďarska? Červenú.
modrá. Modrú nenájdeme. Červená tam je. V ktorom meste je najstarší systém metra na svete? V Londýne. Potreboval by som nejakú nápovedu získať. Aké tri pedály má bežné vozidlo? Brzda, plyn, spiatočka. Spojka, brzda, plyn. Koľko kostí má dospelý pes? Tak to bude iba tip. Dáme 200 alebo 300 dáme. No, 271 až 282. Ježiš, jeden život preč. To je autorom diela Neznesiteľná ľahkosť bytia Kundera. Nápoveda. Pohanský sviatok vynašanie moreny je spojený s vítaním jary. V ktorej časti Korejského polostrova vládne tvrdý autoritatívny režim v severnej. Koľko môže vážiť zlato? Tam je 20 násobok, to je 2000. To je dvojnásobok, to by mohlo byť dvakrát menej 100. Dobre, máme nápovedu. To hľa hlavnú mužskú rolu vo filme Pretty Woman. Únia Európskej futbalovej asociácii má skratku UEFA. Veľká cena Brna sa jazdí Masarykovom, sa mi zdá. Najväčšie mesto v Moravskoslezskom kraji Ostrava. Ktorá krajina vyhrala majstrovstvo sveta v hokeji 2018? Švédsko, USA. Dáme skôr Švédov, asi nie. Aký je iný názov pre čpavok? Amoniak. Režisér filmu Pulp Fiction, Quentin Tarantino. Ktorý vírus spôsobuje krvácanie v tele? Ebola. Kde sa nachádza Šumová C-čko? Nápoveda. Najvyššia hora Slovenska, Gerlachovský štít. Aké mesto je v Česku? Po Prahe najviac obývané. Brno je väčšie ako Ostrava. Najväčším európskym pohorím sú Alpy. Sukulentie. Myslím, že rastlina nejaká taká suchomilná, alebo také niečo. Alebo kaktus. Michelle Obamová. Melasa cukru. Najväčšia chránená krajina oblasť v Čechách. Vymeniť otázku. Tri priamky. Čo je dýchacím orgánom článkonosca? Článkonosca. Stušnice. Štyri životy. Ako sa volá český minister obrany 92-94. Že by Baudiš, Ivan Filip, Baudiš. Na povedu, kde leží budova najvyššieho súdu? V Brne. Ústavný súd, najvyšší súd, Adame Brno. Dobre, mám nápovedu, dobrú nápovedu.
ktorá nikdy nesklame hlasovanie ostatných. Aká vegetačná krajina je typická pre Maďarsko step? Celkové fyzické vybavenie počítača sa nazýva hardware. Doplňte chýbajúce číslo. 6 plus 2 je 8. Vyzerá to, že to budeme ščítovať. 1 plus 9 je 10. Ktoré číslo chýba? To sú mocniny štvorky. No, mocniny štvorky. 4x2, 4x4. Násobky 6, násobky 3. Toto vyzerá aj násobky 7. 7x2, 7x8, 7x9, 7x5. Nič iné by tam nemalo byť. Oliver Twist napísal Charles Dickens. Dobre. Básnické dielo má aj Karel Hynek Macha. Značka Laurin a Clement pochádza z Česka. A mám tuším tretiu šancu mať späť všetky životy, dve stredné. Ikonickú pieseň Modlitba pre Martu zaspievala Marta Kubišová. Ako sa volá spevák kapely Krištof? Dáme napovedu. Richard Krajčo. Krištof Richard Krajčo. Máme späť plný počet životov. A ešte jednu napovedu. A dvojnásobný počet bodov. Král Kalo IV. Bol pokrstený ako Václav. Jožka Úprka bol. Mal by to byť Čech, nie? Sice neviem, kto to je. Ktorý dinosaurus má by na mieste otáznika. Tak ideme po slupcoch, alebo poriadku. Keď ideme po slupcoch, tak všetky majú rovnakú tvár. Takže oko a úsmev. Jeden úsmev. Takže zostáva Bčko, Cčko, Dčko. Tu hýbajú ústa. Takže ani tu nie sú. Aj to tam sa troška mení. Tu máme. Ako je to možné? Zostáva to isté, to isté. A to sú zrazu dve, tieto čiaročky. To posledná sú vždy dve. A ten stred. Raz je tak, raz tak. Keď tu ideme v poriadku, tieto dve zostávajú rovnaké. Takže mal by tam byť úsmev, oko. Takže B alebo C. A čím sa líši B a C? M-ko, M-ko. Umiestnením toho M-ka. To M-ko by malo byť tak viacej na konci. Čiže toto. Že by B-čko. Dobre. Hlavné mesto Nemecka, Berlín. Adenanin, guanin. Nukleolové bázy. Ktorý zvený strom nepatrí medzi ihličnatý? Smrekovec, hrab. Dobre, ale stále som ešte ďaleko. 206 od ďalšej úrovne. Spievačky Helene a Lucie Vondračkové sú teta a netier. Adrianov val, upevnenie medzi Anglickom a Škótskom. Prvé číslo bude na miesto otáznika. 10, 12, 16. O 2, o 4, o 6, o 8, o 10, takže 40. Napoveda, to chcem. Karlova univerzita.
1248 alebo 1300. Napovedu 1300. 1300. V ktorej krajine sa začali vyrábať auta značky Volvo? V Nemecku alebo Švédsku? Švédsku. Mám napovedu 6 ťažkých otázok. USB. Univerzálny sériový port. Najväčší európsky prístav Rotterdam. Tretie číslo bude na miesto otáznika. 6, 2, 2, 8, 2, 4. No. Keby som dal druhé číslo dvojnásobok a učítal, 4 minus 4 je 0. 6 minus 4 je 2. 8 minus 4 je 4. 16 minus 4 je 12. Ako vyzerá objekt zložený z týchto dvoch častí. Takže keď to dám dokopy, budem tam mať takmer celý zafarbený červený a bude otočený smerom nahor. Takže toto nepasuje, nepasuje. Nepasuje ten špic. Keď si to predstavím, tak to ide tak nahor. Kde je taký? Tu je ten tvar, tu je ten tvar. Týchto troch to je. Dvojke, trojke, šeske. Špicom je to otočené k tomu špicu. A to je jedine tu. Tak toto bude. A dookola. Peťka mi to vychádza. S ktorým súdeným štátom má Slovensko najdlhšiu? Malo to by tu byť Polsko. Nie. S Maďarskom má Slovensko dlhšiu hranicu ako s Polskom. To je zaujímavé. Maďarsko. Život fuč. S Maďarskom. To som už kedysi mal. Ale Mallorca je súčasťou súostrovia Baleári, nie? Blížim sa ku koncu, dúfam, že tam aj dostanem. Čo slovensky znamená Silicon Valley? Kremíkové údolie. Tak bolo by to, myslím, poprvýkrát, čo by som sa dostal nakoniec od úplného začiatku. Kde sa narodil hudobný skladateľ Bohuslav Martinu? Nápovedu. Dáme v poličke. Dobre. Bohuslav Martinu sa narodil v poličke. Jan Žiska bol z Trocnova. Ako sa volá kniha Zdenka Jirotky? Saturnin. Koľko druhov tvorí? 3 a 2 je 5. Ešte môžem dokonca aj životy získať. Ktorý jazyk sa nevyvinul z latinčiny? Gréčtina. Ktorá vlajka patrí k vybodkovanému štátu? No tak toto teda. Takýto tvar, kto má, neviem. Vymeníme otázku. Koľko párov je rovnakých? Ideme touto. Dve pluty nie je rovnaká. Táto s touto, iná farba plutiev, táto s touto vyzerá, že je rovnaká, takže sme našli prvý. Tu chýba biely pásik, tu chýba tiež biely pásik. Toto vyzerá byť rovnaká, prvá, druhá. Toto, tretia vyzerá byť, prvá, druhá, tretia. Toto už bolo. Že by 3. Tak to väčšinou nebýva, tak uvidíme. Tento raz to je. Ktoré písmeno je obsiahnuté v prvom obrázku, ale v druhom sa už nenachádza. Čo je toto? Nemám nápovedu. Aké je toto? Mucha?
Maucha. A len to môže byť čo? Puška, brokovnica. Obsiahnuté v prvom obrázku, ale v druhom sa už nenachádza. Mucha. Tu by to by potom bolo viacej. Čo je toto? Tento brokovnica. Muška, vožka. Čo to je? Dáme ešte, neviem. Je to písmeno M. Neviem. Tri životy. Hádam to nejako ešte doklepem. Aké je správne mesto Moravskoslezského kraja? Ostrava by to malo byť. Ktorý vedec je autorom teórie relativity Einstein? V ktorom roku vstúpila Česká republika do Európskej únie? Vznikla v roku 2003. Alebo 93. Tak 2004, že by? 2004. Dosiahnutý denný limit. Takže som maximálne spokojný.